Ako prebiehala naša mierne chaotická cesta do Londýna? Aby sme to nemali moc jednoduché, sme sa rozhodli, že odlietame a prilietame vždy z iného letiska. Takže toto bude naša premiéra na košickom letisku. Naša cesta začala v Žiline, kde sme o 1 ráno sadli na vlak a smerovali smerom do Košic. Po vystúpení z vlaku prišla prvá úloha, a to nájsť autobus, ktorý nás dovedie na letisko. V vlakovej stanice chodí priamy spoj na letisko, ale išiel skôr autobus, ktorý nás vyhodil kúsok od letiska a prešli sme to peši. Takže prvý bod dostať sa na letisko bol splnený. Na letisku sme boli medzi prvými a postupne sa to tam začalo plniť. Napapali sme sa, nachystali sme sa a išli sme na kontrolu. Myslím si, že nikto nebol šťastnejší než my dve, že na chvíľu vypadneme z reality. Let bol veľmi krátky, leteli sme 2 hodiny 20 minútiek. No a teraz prichádza najväčšia výzva, dostať sa z letiska na ubytovanie. Ideme vlakom, nevieme kam, nevieme kde máme vystúpiť, kde máme prestúpiť. Pomáhal nám Ujo, ktorému sme nerozumeli, ale sedíme a ideme niekam a tam sa dostaneme tam, kde chceme. Musím uznať, že kde sme prišli, tak tam nám fakt pomohli. Pánovi sme vždy ukázali, kde chceme ísť, on nám ukázal, na ktorý vlak máme ísť a potom nám povedal, nech tam sa spýtame ďalej. Mali sme ísť down, tak sme išli down. A zatiaľ vyzerá, že sa v živote nestretíme. Tak, my sme oficiálne v poslednom spoji od nášho ubytovania. Po ceste na ubytovanie sme si zobrali papanie a ubytovanie sme našli bez problému. Takže naše cestovanie je úspešne ukončené a my sa tešíme na ďalšie dni, čo tu zažijeme. A aby som nezabudla, najdôležitejšia informácia z tohto dňa, dali nám kebab a naňho dali zeleninu.